Takže rekapitulácia druhého dňa. Večerná porada devlympijského tímu Slovenska sa začala tradičným bilancovaním priebehu dňa. Na záver sa ale náhle zvrtla, pretože vedenie výpravy odhalilo, že jeden člen reprezentácie práve oslavuje narodeniny. A hoci ide o ženu, tak jej okrúhly vek je ešte taký fajn, že sa môže aj prezradiť. 20 rokov má atletka Amália Lepótová. Aspoň nám tu prezradil Facebook, že máš narodeniny. A je to tak? No vidíš. Viete, a všetci máte Facebook a ste to zistili, že Amália má narodeniny. Všetko najlepšie k tvojim narodeninám ti želám. Na zdravia, šťastia, úspechom, v hodnom živote aj v športe. Koľko rokov má? Pabiajk. Povieš, koľko máš rokov? 2 roky. 20 rokov. Krásne. Okrúhle mám. Dobre. Pekne, ďakujem. Hej, jeden nám je ešte lepší. To není len tak, ale... A ja ti chcem gratulovať, aj nielen na lesbe, že tak na teba narazíš. Tak všetko najlepšie, ja som si furt myslel, že máš iba 16. Vyzeráš tak mladá, ale 20 je už tak akurát. Všetko najlepšie. Pekne ďakujem. Neplačeš, hádam. Milena. Nie, je to štíplavé. Ja ti to podržím. Tak ja ti tak gratulujem. Ale ja už darček nemám do tretice. Máš. Všetko najlepšie, aj vás zdravá. Darček nemám. Máš? A ešte hotel ti posiela takýto cukríky. Hotel dáva cukríky. Aj gratuláciu vám. Ďakujem, aspoň niečo. Pozor. Môžeš ísť. Počkaj, ešte. Už si vyhrála. Celá výprava tak želá veľa šťastia a tu v Brazílii poriadne rýchle nohy.